Dnes sme zase hrali s mladými chlapcami, ktorí boli použiteľní, lebo Ačko si zobralo hráčov. Som s nimi spokojný, lebo sa chlapci snažili. Myslím si, že ten zápas sme mali vyhrať, aj keď sme ho remizovali. Len rozhodli tie naše individuálne chyby. Ja som s našim výkonom nebol absolútne spokojný, hlavne prvých 20 minút, kde sme aj inkasovali gól. Samozrejme, to, že sme inkasovali, bolo tým, že sme nebehali, nemali sme nejaký prístup. Či to bolo podcenenie, alebo sme sa šetrili na 90 minút, neviem, ale absolútne som nebol spokojný. Ja, ale k zápasu si myslím, že ten zápas bola remíza, bola spravodlivá, nakoľko mali sme aj my šance, mali aj Dušanovi chlapci šance.